No to jaký vláček. Slovače tu je dosť. Zháňame Bombardino. Potrebujem sa trošku zehriť, lebo je mi už zima. Vidím. Kúkaj, tu ináč chodzili také staré mašiny a to je po bývalej železnici sa ide. Proto tu vždycky na každej zastávke je je nejaké sedzení. A tu je to tak, že si ve vlaku. No, a je to paráda. Jasne, že to je úplne super. Dobrý. No a počúvajte, môže znieť lepší piesnička, keď vyjdem ven do tohoto slnečného počasa. Mi cantare. Slnko, vitaj. A stoj. Jak si vyšlo, tak už len stoj. Italiano vero. No, myslím, že treba povedať aj to, že Alpe Adria ide aj po asfaltke, takejto kamionovej. Táto popula sa nám ľúbi a to je asi posledný kopec, ktorý alpský stretáme. A že proč dýchčím? Dýchčím proto, lebo furt jedeme na 25 a vlastne tá elektrika je tady na príťaž a ne jak pomoc. Zároveň situácie, keď všetci cyklisti musia zlésť, lebo tu je zákaz a ideme pešo. Ja, dôchodci, týchto sme už stretli, však oni nás predbíhajú. Vidíš, ten šišo sa nám bude strašne smít. Ale podstatné je, že je sluníčko. A to nie sú len rakúski dôchodci, to sú aj slovenskí chlapci. No ja myslím, že si môžete začať pomaly banovať. Dýchčíš či nedýchčíš, ale tá Itália, fontánky, Európska únia, šnup tychl malý, je to dobré. No, opouštíme zákazové miestečko Venzona. Je to milé, ale priveľa zákazu. Priveľa talianských zákazov. No, posledná horská prémia. Kde to zase sme? Kde to zase sme? Je to milené. Ešte k tému, proč vyprávam po česky. Sám nevím. Sám nevím proč. Dýchčaní sme si už vysvetlili. Miestečko sa ináč volá Gemona. A rozhodli sme sa, že navštívime aj nejaký kostel. A ideme na pivo. Musím povedať, že nejsem zase až taký unesený, ale je to dosť pekné místo. A tá elektrika, počúvajte, jak bzúčkám, to je radosť. No, tu sme byli. Ten furt není ešte, bo ja objedem celé miesto, furt není. To sa mi ľúbi. No, zíme! No, tak aj tu sme byli niekde na brínku. Vypadá to lepší naživo. Nebudem nikoho šidziť. Hledáme už len jeden kostel, my ho nevíme najít. Ale
Už by sme chceli ísť na izbu. To nemá cenu. Dobre, mám už vypité, tak asi fotím blbosti. Môžete si tipnúť, kto naviguje. Dohľadal cestu včil. Co myslíte? Komu sa im to predal do ruky? Gajri, ty buď rád, že sa sem nedrbal, lebo že ja sem o to, že Alpe Adria, hrubý kokot, ne Alpe Adria, to piče, sa aj zjebe. No a toto už je. Čiže máme ty elektriky, ja ho dojebem na izbie, jak hovado. Alpe Adria, toto mu je smiešné, keby to vybral ja, túto cestu, tak si sedne na kraj cesty a zduje sa, že on už dál nejde. Toto je záver, jak sa patrí. Kvečucha. Pane Bože. Na obytko. Konečne. Toto? Uffici Mafiono, magazíno. To budeme ve foliovníku bývať. Kde to je? Ja už ho nenechám robiť nič. Toto no, tak to je. Jasne, že nejsme. Bože, jebnem na snehu. Tak ako konečne sme v ubikácii. Vybíral Andrej. Všetko je úplne super. Vybíral to hlavne kvôli tomuto prístrežku, že si má nabíjať. Lebo víte co? On si zabudel kľúčky, aby si odpojil batérku. Čím dál to je s ním ťažší, ale s týmto skokánskym mostíkem to je akože toto je ako dobré. My máme vlastne more. My máme more. Možno bude aj pršať za chvíľu. Postupne mu ale odpúšťam všetky jeho chyby, lebo tento jasmín krásne voní. Sme v takej vinohradníckej oblasti, ktorá by sa ľúbila Marhulke i Rímu a už nám išli načepovať víno. Došli sme katastrofálnu cestu a čiže vám idem urobiť room tour. Sme tu sami, je to proste rodinný dom. Vyzúcen sa nemocel. Raptorek sa vyzul. Áno. Cčka. Došli sme o 8:45. Kúkajte to. To je Roberto. A ukážem vám včil práve talianske ubytovanie. Jak sa volajú títo? No. Toto. Slnečnice. Šatníková skriňa bude za rohem. Tak. Masážna sprcha. Bo ona je fakt masážna. Tu máme viešák. Idem.